Ahojte, vítajte na mojom kanále. Chcela by som vám dnes povedať niečo o tom, ako sa nájsť prácu snov, ako pracovať na sebe a ako vlastne neustále sa zlepšovať. Veľmi vám k tomu pomôže celoživotné vzdelávanie, čítanie kníh, sledovanie videí aj na YouTube, ale dávajte si pozor na to, aby ste nesklzli do neustáleho scrollovania a neustáleho pretáčania videí a len pasívneho konzumovania obsahu. Vždycky, keď niečo sledujete, skúste si z toho vypísať do nejakého zošita poznámky, založte si jeden zošit presne na to, čo chcete na jednu tému a študujte to. Študujte danú tému, vzdelávajte sa v nej, robte si poznámky, ale zároveň aj aplikujte to, čo sa dozviete. Je veľmi dobré sledovať a vzdelávať sa v tom, čo vás naozaj baví a v tom, na čo máte talent. Čiže musíte najskôr spoznať sami seba, zistiť, kde je váš talent, čo viete použiť pre tento svet, komu môžete pomôcť svojimi schopnosťami a potom to ďalej robiť. No a práca snov, niekedy áno, môžeme si vybrať prácu snov, na čo máme talent a snažiť sa nájsť prácu v tom odbore, ktorý nás baví, alebo ktorý sme teda aj vyštudovali, ale niekedy to nejde. Niekedy proste musíme mať radi aj tú prácu, ktorá nás až tak veľmi nebaví. Alebo musíme teda robiť tú prácu, keď nemáme na výber, možno aj nejakú tú inú, ktorá je menej záživná, ktorá je nudná, slabšie platená. Ale nikto nikde nenapísal, že je to konečný stav a že to musíte robiť navždy, do smrti, do dôchodku. Nie. Môžete to robiť dočasne, môžete to brať len ako nejakú prechodnú stanicu a môžete si popri tom hľadať novú prácu, inú, lepšie, platenú, možno v inom meste, v inom odbore, možno, že online. No a čo sa týka online, alebo teda online pozícií, online jobov, existuje tiež dosť veľká ponuka. Aj dnes môžete robiť virtuálnu asistentku, môžete robiť to SMM alebo to social media marketing, stále neviem, ako sa to volá.